Crn, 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 crn. Pondelok 5.6.2023, 6.25. Pondelkové ráno. Čo ma to dnes čaká? Slovenčina, vlastiveda, etická. Hádam, vychovateľka neochorí, aby som nemuseli suplovať do klubu. Nie. Ja dneska idem cestovať. Dneska je iný pondelok. A tak som prišiel teraz medzi vás, som trošku o niečom takom porozprávať a na úvod by som sa vás opýtal, kto z vás rád cestuje? Kľudne zdvihnite ruku. Kto má rád cestovanie? Nové zážitky, nové miesta, noví ľudia, krásne. A kto z vás rád cestuje vlakom? Znovu vidím veľa rúk, to sa veľmi teším. Výborné. A teraz mám takú poslednú otázku. Kto z vás rád cestuje vlakom spolu so 60 deťmi? Vidím 5 rúk, to mi stačí. Tak prosím pekne, by sme sa vydali na takú cestu. Zo našej školy každý rok organizujeme školy v prírode. Rozhodli sme sa, že štvrtácka bude vyzerať trošku inak, že sa vyberieme cestovať vlakom po Slovensku. Išla s nami aj pani Stanka, ona je úplne napravo, zdravotníčka, má asi 60 rokov. Niesla si ruksak plný liekov, v kufríku svoje veci. A v jednej ruke ešte má taký madras na spanie, lebo však spať kade-tade po školách bude asi náročné, ale zvláda to sami úspešne a všetci, ako sme nastúpili do tej školy prírody, tak sme sa všetci aj šťastní vrátili. Máme 5 dní, ideme cestovať vlakom v rámci Slovenska. Môžete mi teraz povedať nejaké nápady, kam by ste sa vybrali vy, kebyže niečo na Slovensku chcete vidieť, kde sa dá dostať vlakom, tak kľudne na mňa môžete zakričať nejaké zaujímavé miesta. Spišský hrad, Piešťany, Trenčín, Bojnice? OK. Košice? Dobre. Takže nápadov je mnoho, vidím, že už sa začínate inšpirovať a vymýšľať svoje vlastné výlety, to je úžasné. Naša cesta vyzerala takto. Vyrážali sme z Bratislavy, išli sme do Košíc, najskôr severnou trasou s nejakou medzizastávkou a potom sme sa vracali cez Slovenské Rudohorie, niekde okolí Brezna, za chvíľu sa dozviete a došli sme v piatok naspäť do Bratislavy. Takže poďme na to. Prvý deň, Bratislava, Liptovský Mikuláš. V Bratislave sme si počkali na deti na stanici, rodičia nám pomohli nastúpiť do prvého vlaku. Tým, že nás bolo dosť dospelí, tak sme išli po nejakých skupinách, 2 dospelí zobrali 15 detí, išli do jedného vozňa, 2 dospelí, druhých 15 detí do druhého vozňa a vyrazili sme. Deti vo vlaku zažívali rôzne krásne veci, napríklad hrali karty, alebo si vyspevovali na gitare. Stalo sa aj tak, že sme cestovali spolu s ostatnými ľuďmi, takže mali aj priestor sa porozprávať s neznámymi náhodnými spolucestujúcimi. Ale ten chlapec je Mišo, to bol náš vychovateľ, ale tá pani bola neznáma. Ale okrem toho, aby to nebolo iba také číre cestovanie vlakom, tak sme deťom pripravili také pracovné listy vo forme knižky do vlaku, kde sme označili tú našu cestu a oni počas cesty mali plniť nejaké úlohy alebo si všímať nejaké veci. Takže napríklad na tejto mapke zaznamenávali trasu, kade ideme a mohli tam robiť rôzne poznámky. A keďže tá cesta prebehla úspešne, tak sme dorazili do Liptovského Mikuláša. Toto je prvý deň, čo nás čakalo. Žltým je označená cesta. Ako bude vyzerať. Ružovým je to, čo nás čaká po obede. My sme vystúpili v Liptovskom Mikuláši a išli sme do školy Felix, aj tam je škola, kde sme sa predtým spojili so žiakmi 4. ročníka. Napísali sme im, že prídeme medzi nich, či by nás vedeli sprevádzať po meste a niečo by pre nás pripravili. Tak to sa nám presne aj stalo. Privítali nás žiaci, kde sme si zložili veci v škole a išli sme spoločne do mesta. Navštívili sme Múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva, ktoré je výborné a určite ho odporúčam. Navštívili sme detské ihrisko, lebo to je veľmi pre deti dôležité a ukázali nám to najlepšie v Liptovskom Mikuláši. Potom sme sa so žiakmi z Felixu rozlúčili, ktorí už išli po obede domov. My sme pokračovali ďalej do reštaurácie na príjemnú večeru a aby ten deň mal tak krásne vyvrcholenie a bol plný, tak sme si museli dať aj nejakú zmrzlinku, aby to bolo pre deti veľmi príjemné. Večer sme prišli do školy, rozťahneme si spacáky, karimatky, rozložili sa, umyli sme si zuby a troška sme sa porozprávali s deťmi a som sa ich tak pýtal, že čo pekné si dneska zažili. A teraz tie detské odpovede boli napríklad, že cesta vlakom sa opakovala často, bol to prvý deň, prvá cesta vlakom. Niekto povedal, že sa mu páčilo to múzeum, niekto povedal, že si užil aj ten voľný čas na ihrisku, zmrzlina padala najčastejšie u detí, tak to je jasné.
Vyspali sme sa úspešne, ráno sme sa zobudili, dali sme sa raňajky a poďme do druhého dňa. Liptovský Mikuláš, Košice. Ďakujem za úspešný tip. Takže v Košice je tiež škola Felix, s ktorými sa tiež predtým skontaktovali a už nás čakali. Cesta vlakom už bola veľmi fajn. Decká už po tom prvom nastúpení a vystúpení to už poznali, ako to funguje. Užívali si to. Ďalej sa dialo všetko, čo som ukázal predtým, ale aj sme sa dokázali tak spoločne zabaviť a troška sa pozabávať. Vystúpili sme v Košiciach, prišli sme do školy, kde sme si zložili veci, vyzeralo to asi takto. A znovu nás štvrtáci zobrali so sebou do mesta, kde nám ukázali krásne veci. Prešli sme sa námestí, našli sme dom svätej Alžbety, tu je nejaká fotka. A znovu ten istý príbeh, večer sme sa vrátili do školy, tam sme si objednali pizzu, to bol tiež taký príjemný večer a pýtam sa deti, a čo príjemné ste zažili druhý deň na ceste? A teraz som čakal, že Košice, to bude bum, dom svätej Alžbety. A deti odpovedali, že oni tu majú telocvičňu a hudobnú miestnosť a v jedálni sú farebné stoličky. A ja, OK, deti, ďalším veľkým zážitkom, ktorým sme sa nevedovali ani vopred, je proste vidieť cudzie školy, byť tam a stráviť tam čas. Určite si zapamätali aj z toho mesta kopu pekných vecí, ale pre deti bol aj len navštíviť tie samotné školy veľký zážitok. Takže v Košiciach už sme boli zohratý tým, rozložili sme sa, vyspinkali sme sa, ráno sme sa zbalili, dali nám raňajky a naša cesta pokračovala ďalej a mňa ako človeka, čo má rád prírodu, tak mi tam výborný výlet a niečo mi tam chýbalo. Takže ideme na tretí deň. Košice, sedlo z boiska so zastávkou v Dobšinskej ľadovej jaskyni. V Košiciach sme mali špeciálnu vec. Bol pre nás vypravený špeciálny vlak. On je tam v tom grafikone aj naznačený. 915 Tisovec, ak to vidíte. A on tam má takú špeciálnu značku, nejakú, že mimoriadny spoj alebo niečo také. V Košiciach funguje detská historická železnica v Košice. A oni prevádzkujú nadšenci, ľudia, ktorí treba vo voľnom čase prevádzkujú taký historický vláčik, dá sa ako keby tam povoziť, ale vedia ho vypraviť aj na dráhu. Tak my sme si ho objednali, tak to vyzeral. Dostali sme lístok, ako za starých čias. Vydali sme sa týmto vláčikom, ktorý bol iba pre nás. Tí páni boli úžasní. Rozprávali nám o tom vlaku, ako to funguje. Mohli sme nazrieť do kabíny, videli sme, ako sa pridáva, ako sa uberá s vlakom, poukázala všetkým gombíky. Deti boli nadšené, poukázali nám zaujímavé miesta v okolí. Úžasné na tom bolo, že sme mohli zastaviť a vystúpiť pri Dobšinskej ľadovej jaskyni. Prešli sme si jaskyňu, tam sme si dali obedík a zase sme nastúpili do vlaku, išli sme ďalej. Viezli sme sa, vlak nám potom zastal na ďalšom zaujímavom mieste, toto sa volá Telgárdská slučka. Vlak nemôže ísť príliš kolmo dole, ani príliš kolmo hore kvôli brzdeniu a rozbiehaniu. A v Telgárte nejaké vysoké prevýšenie a ten vlak tam spraví takú otočku o 360 stupňov a pokračuje ďalej, aby klesol na nejakom území nižšie. A to sa mi ešte v živote nestalo, že idem vlakom, on zastane. Teraz sa môžete vyjsť pozrieť von, pozerať sa, čo vidíte okolo. My sme vyšli von, pofotili sa, užujeme sa, no dobre, poďte, ideme naspäť. A sme nastúpili do svojho vlaku a išli sme ďalej. Ten deň, to už bol večer, lebo ten deň bol dlhý a tým vlakom sme išli dlhšie, tak sme dorazili do Sedla z Bojska. To je na okraji Muránskej planiny, taký krásny saláš, sú tam aj také rôzne chatky. Tam sme mali ubytovanie, znovu sme sa vyspali už teraz v normálnych posteliach. Tu deti mali kopu zážitkov, to vám ja nejdem opisovať, ako keby niekomu sa páčil vlak, niekomu sa páčila jaskyňa, príroda a tak ďalej. A štvrtý deň sme nezačínali ráno hneď cestou, ale ostali sme v okolí. Na pomoc sme si prizvali tohto milého pána, volá sa Jerguš Tesák. Je to biológ, zoológ, sprievodca divokou prírodou, najväčší znalec šeliem na Slovensku, ktorý nás zobral na takú prehliadku v okolia a bolo to úžasné. Išli sme a on zobral iba nejakú stebielko trávy, pichol do nejakej jamky a taký cvrček odtiaľ vyšiel. Už ho mal na ruke a už nám iba opisoval. Aha, toto má, tu má nožičky, tu má niečo. Alebo potom našiel žabku zrazu a sme si ako keby, pozerali sme si žabku, opísal nám, ako to funguje, prečo má také sfarbenie a rôzne iné zaujímavé veci. Ideme a že, aha, tu bol včera medveď. To všetci zastali, že ako vieš. No lebo predvčerom pršalo, takže pôda je mäkká a toto je čerstvá stopa, takže išiel buď včera, alebo vlastne aj v noci, možno tadiaľ to išiel medveď. Všetci OK, ale keďže sme boli dosť hlučná skupina, so 60 deťmi nikto sa nebal.
Tá čertová roklina je niečo také typické ako v Slovenskom raji, krásna roklina, kde sú aj nejaké rebríky. Tá túra bola úžasná, s tým sprievodcom to dostalo nový rozmer, nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Ja som si to naozaj veľmi užil, bola to veľká paráda. Som sa tešil, poslal som manželke fotku, pozri sa, kde som. Po obede nás čakal náš vláčik pripravený a 4. deň po obede sme sa vydali na cestu Sedlozbojska do Banskej Bystrice, kde sme dorazili už tak večer, tam sme trošku oddychli v tej škole, dali sme si večeru. Takto nejako vyzeralo to naše spanie. Deti už boli zohrané, 4. deň to už bola parádička. Každý si vládal odniesť ruksak, každý vedel, čo má robiť. Rozložili sa, dobre sa vyspinkali, večer si písali denníky, kopa zážitkov. Ráno bolo trošku ťažšie, predsa len zbaliť toto všetko, ale do pol hodinky, ráno sa zobudíte, pozrite sa na to, že fíha, toto nedáme. Do pol hodinky všetko spratané, každý s ruksakom pripravený, môžeme ísť. Piatok ráno sme sa vybrali do Banskej Bystrice, kde sme si znovu prešli mestečkom, videli sme pamätník SNP, historické centrum a po obede sme sa spoločne vybrali už s vlakom z Banskej Bystrice do Bratislavy. Vrátili sme sa domov, spokojný, šťastný, plný množstva zážitkov. Na záver tohto rozprávania si to môžeme trošku zhrnúť, že samozrejme, že to má aj nejaké nevýhody. Náročná organizáciu, takýto 5-dňový áno. Ale napríklad taký 2-dňový, zo Žiliny do Trenčína, dohodnúť jednu školu, prespať tam a vrátiť sa naspäť, začať trošku v menšom, alebo tých nápadov ste tu mali viac, Košice, Bojnice, nebojte sa. Kratší výlet je ľahšie na organizáciu, takýto väčší, ale zase v tíme sa to dá zvládnuť. Keď vás je viac, tak sa viete potiahnuť vzájomne, ale má to aj kopu výhod. Napríklad deti majú vlaky zadarmo, takže sa to dá celkom lacno spraviť, keď ešte spíte na školách nejakých partnerských. Je to ekologické cestovanie, je tam zážitok z reálneho sveta. Zažijú si tie vlaky, niektoré tie deti išli prvýkrát vlakom a rovno 5 dní a rovno cez celé Slovensko. Sme 5 dní v exteriéri, chodíme, športujeme, učíme sa ako keby žiť s tým, čo máme v ruksaku. Určite si tam tie deti vytvorili spomienky na celý život. A s čím novým prišli domov? Ja si myslím, že videli toľko Slovenska, koľko sa dospelému človeku nepodarí niekedy vidieť za rok. Dokázali prežiť sami 5 dní so ruksakom, s tým, čo majú tu. Boli 10-ročné deti, ako keby o veľké poznanie, ako keby bohatší. Viem sa postarať, viem to zvládnuť, v skupine sme sa potiahli, zároveň sme si pomáhali. Je to úžasné a nielen oni, ale ako keby všetci, kto sme to absolvovali, sme z toho veľmi príjemný zážitok. A ja by som vás tak na záver chcel povzbudiť. Nebojte sa niečo také skúsiť, vymyslieť, zorganizovať. Sú len 2 možnosti. Prvá je, že sa vám to podarí a všetci budete mať parádne zážitky a užijete si spoločný výlet. Druhá je, že sa to nie úplne podarí, ale aj tak odídete o skúsenosť bohatší a to vás posunie vpred. Ďakujem.